Čo to malo byť? Chceš sa zabiť? Niečo tam dole je. Čo to bolo? Neviem. Niečo zrazu schvátlo palicu a skoro mi odtrhlo ruku. Daj mi to. Vidíš, pravil som ti. Musíš zostať pri mne. Ja viem. No. Jednoducho som spanikárila. Tak dobu, nesmieš panikáriť. Musíš sa naučiť uvoľniť a kontrolovať sa, vieš? Si v poriadku? Áno. Ale moja noha nie je v poriadku. Narobil si mi modriny a skoro si ma utopil. Nič na to nepovieš? Ja som sa skoro utopil. Tak to bola odpoveď manžela po 20 rokoch. Chceš sa potápať nahá? Áno, vo vani v hoteli. Čo na to hovoríš? Čo je to? Neviem, ale vyzerá to ako minca.